poď. Just burn it everything. Vierka natočená. Poď. Pálím. Nepálím. Bola Zlata robiť video cez deň. Keď slnko svietilo. Však keď tu nikto nebol cez deň. Ne, len ty. Ani Roman tu nebol. Ma nemohla v postele dostať. To je pálím. Čo sa robí to meso? Udí sa. Robí sa to meso? No toto. Robí sa, no. Pomaly. Však pomaly si povedal, že to pomaly sa tam robí na tých uhlíkoch. Prsia, hej. A to bude rýchlejšie, lebo to sú tenké kúsky, vieš. Jak prsia aj celkovo je rýchlejšie, vieš, to kosnič. No, mesiačik. Môže zozumovať. Dobrý. Môže tam uvidieť niekoho chodiť. Už sa dopečie mesko, dobré, a ešte si dáš. Oni majú ináč, táto nemá až taký, ale niektoré tie kamery majú obrovské zoomy. Tam na čo ti to je? Na pol mesiaca. Napríklad. Toto A musíš to dať ona, musíš to dať potom na tripod, lebo keď to držíš v ruke, tak je to video strašné. No jasne, keď to Strašné, aj keď má stabilizáciu, tak s tým zoomom. Keď to nazumuješ, tak to je... Na to daj tých susedov. No ale však to aj tak ti robí, len vysok obrazu. Skrytá kamera. Iba To máš iba v podstate ten To by optický bolo. zoom. Všetko digitálny zoom je len vysek obrazu. Áno, Je ale to teda len aj optický, keď aj... je- No ale optický. Ale ako náhle ideš do digitálneho zoomu, to si vieš robiť ty na počítači, digitálny zoom. A urobíš to v lepšej kvalite, lebo máš na to lepší program a lepší procesor, ktorý to urobí oveľa lepšie. Čiže digitálny zoom ti je úplne na sračku. To úplne môže zahodiť. Všetko digitálny zoom. Jediné čo je podstatné je optický zoom. Koľko ti urobí ten optický, inak to je na hovno. Už som videl taký 4-násobný optický a 1000-násobný digitálny. No poďme z boku, čo. Alebo ja neviem, 1000 asi nie, toľko asi až nie. Myslím, že 100 nie. Tak oni tam dávajú obrovské telné zoomy, tam napíšu. Takže ono ti to vie urobiť Aj výraz toto obrazu, napríklad- aký len chceš. Ja No, ale- tam mám možnosť robiť 14 megapixelové fotky, ale mám to na 8 megapixelov a robí mi to lepšie fotky. Pretože keď si to znížiš, čím máš väčší ten snímač, tým lepšie fotky. Ale čím máš viacej megapixelov a menší, tak tým sú horšie. To znamená, že keď ty máš malý ten snímač a znížiš si, že si povieš, že dajme tomu 14 megapixelov, je ti zbytočný,